Pochválený buď Ježiš Kristus, svätý Vincent a matka Luisa. Názov tejto úvahy je: naše miesto by malo byť medzi ľuďmi. Ako zasvetené osoby ideálu svätého Vincenta a matky Luisy je samozrejme, že si uvedomujeme, že máme byť obrátení k svetu. Vdychovať tomuto svetu svojho ducha v každom prostredí a v každej činnosti. Preto svet právom od nás, od našej spirituality žiada ducha lásky a v ťažkostiach ducha nádeje. V tejto našej úvahe sa však ešte nakrátko dotkneme jedného druhu povinnosti veriacich. Kresťan vo svete pracuje často ako vedec, výskumník, ako učiteľ vied a má teda za úlohu slúžiť svetu tým, že odkrýva nové poznatky alebo ich odovzdáva budúcemu pokoleniu. Boli časy, keď sa poznaniu nepripisovala nejaká zvláštna hodnota. Bola to záľuba jednotlivcov a snáď ich koníček. Bolo to uspokojovanie rozumu popisom a osvetľovaním vecí, ktoré sú už hotové a rozmiestnené okolo nás. Vo filozofii sa postupne odkryl hlbší zmysel všetkého, osvetlili sa veci a náš smet popoznaní ako čosi hlboké v nás, čo patrí k človekovi ako takému, a nie teda len čímsi náhodným. Vďaka filozofii dnes badáme, že nevedomosť robí človeka menej cenným, že nevedomosť je rovnako menej cennosť, že je bytostným zlom, ak je zámerná, i aj hriechom proti poslaniu človeka vo svete. Po týchto slovách, sestry, chcel by som obrátiť pozornosť zas na nás. Pretože naše miesto je medzi laikmi, je vo svete. Našou povinnosťou je žiť s týmito ľuďmi, s nimi spolupracovať a preto máme rozvíjať v tej miere, aké len môžeme a sme schopní, obohatenie a poznanie tohto sveta. Je preto povinnosťou v nás rozvíjať a zdokonaľovať svet okolo seba, a to vždy, keď je to len možné podľa našich možností, schopností a daností. Preto aj na našej strane je určitá potreba štúdia. Je potreba snahy spoznávať nové prostriedky, ktoré by mohli priniesť obohatenie tým, ku ktorým nás posiela Boh. Náš život to nesmie byť hluchá a slepá špekulácia či kalkulácia, ktorá sa týka našej osoby. My sme povolaní ako celok k novej tvorbe. Veď zmyslom všetko nášho poznania, našich snách, má byť to, aby sme rozdávali Krista všade tam, kde sa ten Kristus ešte nedostal. Najmä tým, ktorí sú po duchovnej stránke najúbohejší. Nepoznajú Boha, a našou povinnosťou je im tohoto Boha priniesť. Je ľahké pôsobiť tam, kde sa už Boh udomácnil, ale ťažko, veľmi ťažko je vnášať Boha tam, kde ten Kristus trpí, na jednej strane v nedostatku vecí hmotných, ale tiež veciach duchovných. Viac poznať
značí nám teda viac aj konať a tým viac aj sestra byť. Takto máme hľadieť, lebo takto si praje cirkev na tých, ku ktorým nás chce Boh povolať. Slúžiť svetu, rozvíjať lásku v tomto svete, šíriť milosrdenstvo, pomáhať obetiach. Snaha je, ale táto snaha musí byť svätá. V nás musí zavládnuť nepokoj. Nepokoj, keď sa to nestáva, neplní, neuskutočňuje. V našom okolí je mnoho povinností alebo veci službe ľudstvu. Preto je treba z času na čas aj badať, skúmať, zisťovať, prípadne zobrať si na pomoc odborníkov, ktorí by nám v tejto veci mohli pomôcť, akým spôsobom, kde, na ktorých miestach tú energiu, ktorú sme dostali, môžeme uplatniť, môžeme priniesť ľudstvu úžitok. Spoznávať cestu aj dnes, na prelomi tisícročí, cestu, po ktorej máme niesť ideu otca Vincenta a matky Ludoviky, je určitým spôsobom kormidlo, ktoré je v rukách každého jedného z nás. Tam sa posvedzujeme aj my. V prvom rade však musíme odkrývať v svojich myšlienkach Božie plány. V svojom srdci musíme nájsť to, kde nás posiela Pán. K tomuto je často potrebné aj to, čo sa často aj podceňovalo. Vzdelanie, štúdium, poznanie. Aj dnešná reholná sestra musí si uvedomiť, že je potrebné, aby ovládala jednu, dve profesie. Poznala život, aby mohla pomôcť. Veď je to zásada aj otca Vincenta. V tomto zmysle, sestra moja, máme byť plnší a ochotnejší spoznávať svet. Úloha nás, v ktorej dobe žijeme, je výraz Ježišovej lásky k svetu. Svet nie je ani produktom náhody, ani splodinou zla. Svet je prejavom tvoriteľskej lásky Božej. Tak ako hovorí písmo, Boh sám sa vyslovil pri stvorení pochválne o svojom diele i videl Boh, že je to dobré. Pravda, Sväté písmo hovorí i o zlom svete. Platí to teda aj o ľuďoch, ku ktorým nás posiela Boh. Musíme si teda uvedomiť, že nie všetci nás príjmu, že nie všetci na nás čakajú. Sú však všetci Božími deťmi. Preto je potrebné, aby sme boli vyzbrojený láskou. Láske sa viac učiť. Láske medzi sestrami. Láske k svojmu povolaniu. Láske k tým, ku ktorým nás posiela Boh. Pred časom dostala sa mi do rúk kniha, ktorá je určená pre tých, ktorí vstúpia do sekty Jehovových svedkov. Nebolo by na škodu z tejto knihy vám niekedy aj niečo viac prečítať. Akým školením prechádzajú svedkovia Jehovovi? Mnohí ich podceňujeme.
ale čo oni dokážu urobiť preto. Svedok Jehovovi skôr ako zaklope vám na dvere, alebo vás osloví na ulici, skôr ako vám niečo ponúkne, ten svedok sa musí osvedčiť. Preto je svedkov Jehovových tak veľmi ťažko presvedčiť, aj keď sa točia a dotýkajú len svojich, vybraných, vyťahnutých častí z písma svätého. Svedok Jehovov, ten musí prejsť najmenej 30 oblastiami školenia, kde musí presne vedieť reagovať na človeka, s ktorým príde do styku, ako ho príjme, ako reaguje, či je to muž, žena, starší, mladší, aj podľa intelektu. Keď vy Jehovovho svedka vyhodíte, pre neho je to dobre. Keď ho príjmete, pre neho je to dobre. Každý dotyk s ním jeho obohacuje. Ty strácaš. On vždy z každého učiním spôsobom sa učí. Príjma, nepríjma. Svedkovia Jehovovi, tí majú presnú agendu. O každom, koho oslovia. Presne majú rozpis domov, kde ich prijímali a ako ich prijali. Kde ich neprijali a kto ich neprijal. Prečo ich neprijal. Kto ich prijal medzi dverami, kto ich pustil dnu. O každom jednom si vedú záznamy. Počase prichádza iný. Možno ten istý. Ale ten už vie, koho tam asi stretne. Kto asi príjme. Môže sa pripraviť. Hľadajú. Študujú. Takto šíria svoje učenie. Sú ochotní priniesť preto obety. Majú na to čas. Majú na to i svoje prostriedky. Čo to znamená aj pre nás? Sestry, koľkokrát poviem my kňazi, odbijeme veriacich. Koľkokrát ich podceníme. Koľkokrát sme leniví, nevytrvanliví. Koľkokrát sme, tak povediac, voči ním grobiani. A sme tu pre nich, pre veriacich. Nedotýkam sa vás, sestier. Vy, každá jedna z vás, najlepšie musíte vedieť, ako sa pripraviť na toto. Nie je možné len prijať poslanie, ísť. Nie je len možné dať súhlas, áno, pôjdem. Ale tam musí sa pripraviť i povaha, nátura. Tam si človek musí uvedomiť svoje prednosti i zápory. Čo si môže a nemôže dovoliť. Do akej miery. Je preto samozrejme, že niekto zlyha. Ale prečo zlyha? Pretože sa nepripravil. Pretože nebol schopný čosi a mohol. Nebol však pripravený. Nevieme sa disponovať. Chýba nám, sestry, v dnešnej dobe okrem ducha, nadšenia, tej charizmy, ktorú máme, ešte aj štúdium. Nebolo by na škodu trošku si prehlbiť štúdium zo psychológie, sociológie, etiky. Aj toto je dnes potrebné. Aj to potrebujú dnes dcery kresťanské lásky. Ale tiež mať aj hlbšie vedomosti z oblasti teológie i filozofie. Aj to je potrebné, keď sa ide medzi ľudí. Dnešní ľudia potrebujú sa aj porozprávať, vypočuť, poradiť. Zdá sa vám, že je to moc? Nie. Vaša turajšia generála matka čo povedala okrem iného v svojich prvých príhovoroch sestrám. Každá sestra by mala vedieť aspoň jeden cudzí jazyk. To je jedno, kde pôsobí.
To znamená aj určité hodnoty. Tam treba rozvinúť. Sestry moje, svet je teda okolo nás. Potrebuje nás. Skutočne nás potrebuje. O tom nikto nepochybuje. Ale on potrebuje, aby ten neviditeľný Boh sa prejavil aj cez nás. On stvoril svet, ale my v tom rozvíjaní sveta musíme pokračovať. Aj na nás platia Ježišove slova o zverených drachmách. Či chceme zakopať, vložiť do šatky drachmu, uspokojiť sa s tým len prirodzeným, čo mám, čo som získala. Duchovný život sa musí rozvíjať ďalej. Nové formy modlitieb, ich aplikácia, ich prevedenie, poznanie doby, oslovenia mladých ľudí, priblíženiu sa k starým. Nestačí len dobrú vôľu mať a chuť. Treba ísť aj odborne pripravený. Pripravený nie len na náhodu, že čosi, ale skutočne. Potrebná je otázka vyriešiť poznania povah, nátur, ovládania sa. Sestry moje, to znamená vedieť tomuto svetu aj čeliť, postaviť sa aj na odpor, vedieť tento svet presvedčiť aj argumentami, spoznať niečo z histórie, poznať niečo z tohoto sveta, ktorý sa topí. Rozhodnutie ísť je krásne, ale tento svet potrebuje skutočne celým srdcom zapálených pre tento svet. Pozrite, posledné 2-3 desiatky rokov vznikajú nové hnutia. Spomeniem jedno aspoň. Opus Dei. Viete asi, čo to je. Sestry moje, tento svet skutočne vás potrebuje. Potrebuje vás, ale aby ste išli pripravené i do tohto sveta. Áno, je potrebná modlitba. Ale je potrebné niečo ešte viac. Najmä tie mladšie, podporujte. Nech rozvíjajú svoje talenty, šikovnosť, zručnosť. Podporujte ich v poznávaní vied. Veď aj táto vec môže priniesť obohatenie. Sestry moje, byť pre Boha v tomto svete značí byť celý pre svet. Tento svet dokázať presvedčiť. Posledný koncil to všetko zdôrazňuje. Kresťanská blahozvesť nie len, že neodvracia ľudí od budovania sveta, ich nezvádza nedbať o blaho ostatných ľudí. Naopak, dôraznejšie ich tejto činnosti zavezuje. Kto chce ísť hlásať kresťanskú blahozvesť, musí si uvedomiť, že musí rozvíjať aj sám seba. Čo značí uznávať hodnoty sveta i hodnoty kresťanské? Značí to dva životy. Musí zasvetená osoba, ktorá je tesne vo svojom povolaní, štúdiu, vedie spojený so svetom, viesť dvojaký život. V kostole, v cirkvi, v modlitbe veriacich, v povolaní, sestry moje, zladiť a zjednotiť to, čo sa deje v cirkvi, kostole, meditácii, s tým, čím je poverený v práci, v štúdiu, organizovaní, v rámci svojho povolania. Toto všetko
malo by byť spojené, stmelené. Pastorálna konštitúcia cirkvi a dnešný svet vyslovuje, výslovne varuje pred rozštiepením medzi vierou, ktorú vyznávame, a denným životom, ktorý žijeme, ktorom pôsobíme. Cirkev má v sebe vo veľkej úcte všetko pravdivé, dobre a spravodlivé, čo si ľudstvo zriadilo ustanovizňa. Chce pomáhať rozvíjať všetko zdravé. Koncil povzbudil kresťanov, teda i nás, aby sme verne plnili svoje poslania, povinnosti, úlohy, a to vedený duchom Evanjelia. Nemá pravdu tá sestra, ako nemajú pravdu tí, ktorí hovoria, že tu nemáme trvalého miesta a že preto môžu zanedbávať svoje povinnosti voči svetu, pričom im uniká, že práve viera ich k ním ešte viac zavezuje. V súhlase s povolaním, ktorého sa každému z nás dostalo. Lenže nie menej sa mýlia tí, ktorí sa zas nazdávajú, že sa môžu pohrúžiť do svojich pozemských záležitostí takýmto spôsobom, ako by nemali celkom nič spoločné s náboženským životom, ako by sa tento život obmedzoval len na bohoslužbené úkony a niektoré mravné povinnosti. Tento nesúlad je najvážnejší blúd našej doby. Treba jednotu, zjednotiť to. Otec Vincent 300 rokov pred koncilom toto všetko poznal. Preto je úžasný revolucionár v dobrom. Úžitok pre cirkev. Nie sú teda ani vedľa seba tieto veci sveta a naše, le sa doplňajú. A tak, že kresťanské odkrýva zmysel svetského. Svetskej civilnej činnosti netreba preto až dodatočne a akoby zvonka dávať náboženský motív. Nemôžeme hovoriť, pomohol som ti, lebo som chcel ako veriaci urobiť dobrý skutok. To ponižuje sestry. Prečo mnohokrát ľudia dnes odmietajú sociálnu činnosť? Pretože im to podávame tak, že ich to ponižuje. Áno, starí to ešte príjmu. Prečo mladí opovrujú mnohými kňazmi, ale aj inými cirkevnými hodnostármi? Pretože si nenašli k ním cestu. Kňaz prišiel na učilište, kde boli učni, ktorí sú v najhorších rokoch, a on im začal rozprávať ako malým deťom, ako prvákom, tretiakom. Vysmiali ho. Kňaz nedokončil hodinu. Ani hodinu nedokončil. Musel odísť. A čo dalo kňazom, ktorí prišli po ňom do toho učilišťa robotu, aby tých mladých získali? On to mohol pokaziť. A on to aj pokazil. Sestry moje, my by sme mali si osvojiť, že pomáhame, robíme svoju činnosť preto, lebo my veríme v Boha. Lebo my toho Boha máme radi. Tí ľudia nemôžu cítiť, že to robíme pre niečo iné. My to musíme robiť s úžasnou presvedčenia, lásky, bez nejakých výhod. A tým, že mám rád Boha, mám rád aj ľudí, aj chorých, aj slabých. A tým, že mám rád Boha, mám rád aj svet, Boží svet. My nemôžeme v tom svete rozlišovať. Ten svet je náš. A keď mám rád tú svoju prácu na výstavbe tohto sveta, ktorý je aj našim svetom, sestry,
je potrebné žiť svoje povolanie. Povolanie žiť to znamená vždy byť ochotný ísť za tou ideou otca Vincenta, matky Ludoviky. To znamená, aby to bolo cítiť z nás. Aby sme ich presviečali práve týmto životom. Preto mám rád i svoje povolanie, svoje poslanie, svoju úlohu, miesto, kde ma pošli. Je to hrozné, keď sestra, dcera kresťanskej lásky povie, ja som tu otrokom. Otrokom? Prečo? Kto ťa núti? Kto ťa zotročuje? Preto tam je to starostlivé, starostlivo varím. Urobím, čo môžem, čo vládzem, na čo mám. Mám rád Boha, svoje povolanie a teda v tom Bohu, v tom svojom povolaní mám rád aj ľudí. To je čosi sklbené, spojené. Svätý Ján píše, ak niekto vraví, že miluje Boha a nenávidel by svojho brata, lúhal by. 1. Ján 4.20 A toto prikázanie mám od Boha, aby ten, kto miluje Boha, miloval aj svojho brata. Ján 1. Líst 4.21 Teda, sestry moje, ako sa má prejaviť naše zasvetenie Bohu v styku s týmto svetom, v práci a v povolaní? Mali by sme mať v tom jasno. Veriaci inžinier môže postaviť kresťanský most. Veriaci roľník môže vypestovať kresťanskú pšenicu. Ale čo oba môžu a musia urobiť, to je čistá práca, solidná tvorba, nejaké nepodarky. Kto pracuje v ekonomike alebo sociálnom zákonodárstve, musí to robiť s vedomím zodpovednosti, aby výsledok bol dôstojný ľudí. Na to sú potrebné odborné znalosti. A pre nás, sestry, my nie sme ani inžinieri, nie sme ani roľníci. Pre nás sú predpoklady, že budeme poznať, žiť svoju špiritualitu. Že budeme poznať do detailov hodnotu poslania. Preto je potrebné vracať sa ku našim koreňom. Preto je potrebné poznať, čo ten Vincent a matka Luisa a ako podnikali. Tam nájdeme mnohom inšpiráciu pre seba. Nebudeme vyzdvihovať len niečo, ale budeme otvorení. Príde ďalšia vec, nové veci. Osvojíme si ich. A keď nám majú pomôcť plniť naše poslanie. Nevyhneme sa im. Nepovieme, to je príliš moderné. Ale keď vidíme, že to osoží nášmu poslaniu, že je to položené na láske, že je to potrebné k tomu nášmu účinkovaniu, osvojíme si to. Prežijeme to. Príjmeme to. Dnešný svet má veľa biedy, veľa chudobných. Preto je potrebné túto chudobu skúmať, poznávať. Preto je dnes potrebné sa i špecializovať i v oblasti dcer kresťanskej lásky. Dcerou kresťanskej lásky sa môže stať dnes každá mladá žena, ktorá chce byť sestričkou. Poslanie dcery kresťanskej lásky je dnes úžasne široké.
Každá tam môže uplatniť svoju povahu, svoje prednosti i svoje zdravie i svoj vek. Ani jedna, ktorá je staršia i chorľavá, nemôže povedať, že je už zbytočná v spoločnosti dcer kresťanskej lásky. Práve naopak. Treba nám však viac lásky. Zistujem to sám vo svojom živote. Keď nie to lásky, tam nie to ani ducha svätého Vincenta. Tam, kde sa stránim bratovi alebo sestre, že si nevieme výjsť medzi sebou, kde nie to lásky, my nemôžeme ísť a pôsobiť na iných. Preto je potrebné aj tu na položiť hlboko korene. Veď keď pošle Boh troch alebo tri cez predstaveného niekde a medzi nimi nie to lásky, môžu mať úspech. Ľudia to spozorujú. Ľudia to vidia. Vidia nejednotu. Ako môžeme potom niesť tú ideu svätého Vincenta? Tu treba hľadať a na tu treba stavať. Na láske. Koľkokrát sme rýchlo urážliví. Koľkokrát nám robí problém prepáčiť, zabudnúť, odpustiť, nevidieť, nepočuť. V tom vlastnom kruhu. Ak to nedokážeme v tej vlastnej rodine, kde nás spája to vincenciánske, ako to môžeme potom dať iným? Ako u iných budeme vedieť niečo prepáčiť, niečo zabudnúť? Sestry moje, práve dobre preto je okrem tých našich vecí študovať aj koncilové veci. Skutočne seriózne. Povzbudiť sa k tomu. Ja viem, že máte veľa povinností, veľa úloh. Mnohé veci by sa rýchlejšie spravili, zvládli, keby sme ich robili s väčšou láskou. Keby sme sa nemuseli trápiť, skrenkovať či sužovať. Koľko je tu možností i počas rekreácie k niečomu prísť, obohatiť sa, duchovne povzrásť i odborne. V dnešnej dobe musí sa učiť biskup i pápež. Pápež si dvakrát do roka, sestry, dvakrát do roka volá najlepších odborníkov z jednotlivých oblastí a dá sa informovať, čo nové v objavoch, vede, umení, kultúre. Poviete, že to je pápež? Nie. To by malo byť aj medzi nami. My sme predsa poslali medzi ten svet rozumieť mu. Ten svet pochopiť. My nebudeme profesormi, ale my potrebujeme k tomu človeku si nájsť cestu. Koľkokrát som si ja v živote už uvedomil, že prečo som sa tomu a tomu nevenoval viac. Prišla chvíľa, kedy som to priam potreboval rukolapne a ja som si uvedomil absenciu toho. Mohol som to vedieť. A ja som to podcenil. Som si povedal, to nebudem potrebovať. A keby som to bol vedel, mohol som tomu človeku sa ešte viac priblížiť. Ešte viac mu pomôcť. A on bol ten môj chudobný. Sestry moje, často je dobre premeditovať si aj podobenstvo o milosrdnom Samaritánovi. Vystupuje tam židovský kňaz Levíta, ale vystupuje tam ten, ktorým opovrhujú a ten pomôže. Čo to znamená, sestry? Aj nami nech opovrhujú, ale nebuďme pyšné, nebuďme hrdé, panovačné. Skúsme byť v niečom inom veľké. Koncil
zdôrazňuje niektoré vlastnosti, ktoré by sme mali si osvojiť aj my, keď sa obracia k duchovným tohoto sveta. Zdôrazňuje získanie odborných znalostí vo svojom povolaní, vo svojom rezorte, do ktorého nás povoláva Boh. Na nás by sa tam stiahlo aspoň toto. Mali by sme poznať zmysel pre rodinu a spoločenstvo. Mali by sme poznať čo najviac problémov ohľadom spravodlivosti, ľudskosti, pevnosti. To všetko spojené s naším poslaním v jednote s Kristom. To nám môže potom pomôcť odkrývať hodnoty veci a uľahčiť prenikanie do srdc našich blížnych. Učme sa, sestry. To nie je krok späť, ale krok dopredu. Rešpektovať svet. My do toho sveta nemôžeme ísť hlavou. My si hlavu rozbijeme. My musíme vedieť, čo ten svet dnes prežíva, aké problémy. A my, využijúc tohoto, poznajúc, budeme rozvíjať a zľudčovať, posvedcovať tento svet v našej službe človeku, aby zodpovedal ten svet Kristovým myšlienkám. To je úloha dcér kresťanskej lásky. Pri dennodennom styku so svojimi blížnymi. V tom máme vidieť aj naplnenie svojho života. To je naša cesta viery. My nemôžeme nájsť kráľovstvo Božie v našom poslaní mimo sveta. My v tomto svete máme nájsť Božie kráľovstvo. Inými slovami, my sa nemôžeme stať svätými ináč, len uprostred sveta a len v láske k tomuto svetu. Nás posiela Vincent do sveta. Misionárov nás posiela, aby sme išli medzi ľudí, medzi ten pospolitý ľud, nad okraje, do periférií miest. Aby sme kázali, misie šírili, ohlasovali evanjeliu. Boli po ruke. A nie, aby sme robili niečo iné. To majú iní. A sestry, či to nie je to isté? Našim poslaním je tu zjednocovať všetko, čo je na nebesiach a čo je na zemi, ako hovorí svätý Pavol Apoštol. Potom, sestry, celý svet bude smerovať ku Kristovi i cez nás. Potom je i cieľom tých, ktorí ako naši spolupracovníci na rozličných postoch budú šťastní. My nemusíme v tom svete robiť všetko. My môžeme okolo seba vytvárať určitú skupinu ľudí. Pozrite sa, ako otec Vincent, to je bolo úžasne zadívať sa na to oblasti chudoby. Otec Vincent zamestnával v svojej dobe koľko advokátov, právnikov. Zúčastňoval sa na súdoch, pojednávaniach, prehrával i vyhrával. Ale žil tej svojej dobe, staral sa o svoje základiny, teda prinechával v tom sľube chudoby aj na iných právomoci. Nerobiť všetko. Pomáhať. Vytvoriť okolo seba. Ľudia sú ochotní. A budú ochotní. Ľudia dnes hľadajú, tiež chcú sa zapojiť. Máme mnohé spolky svätého Vincenta. To nemusia robiť všetko sestry, keď nás je málo. Tam stačí skutočne dve, tri sestry. Jednu, dajme tomu, skutočne zapálenú, ktorá pozná a dve pomocničky a sú komunita. A okolo môže byť aj 20 laických žien, matiek, dievča, ktoré nemusia byť dcerami kresťanskej lásky a môžu tam priniesť veľa úžitku. A vy nebudete paniami, nebudete rozkazovať, ale budete duchom toho.
A dá sa veľa spraviť. Sú ochotné. Sestry moje, Boh nám dal cez otca Vincenta a matku Luizu osobnú, špecifickú cestu spásy. Tu z tej cesty nemožno zísť. Keď zídeme z tej našej cesty, ktorú nám títo vytýčili, príde krach. Teraz budú rozhodujúce 90 rokov aj pre našu spoločnosť. Nehovorím, že naša spoločnosť zanikne, ale môže veľa stratiť, keď my ten ľudský faktor podceníme, keď my sa upriamíme na niečo iné. Nesmieme plakať, že nás je málo, že sme prestárnutí, ale hľadať nové cesty, nové spôsoby. Veď tomu hovorí, kto pozná dokumenty druhého Vatikánskeho koncilu, aj dekret, že v rozličných životných stavoch a poslaniach všetci pestujú jedinú svetosť. Tí, ktorí sa dajú viesť Duchom Svätým. Prevčerom sme si rozoberali matku Luizu, vedená Duchom Svätým. Musí riešiť palčivé problémy medzi vlastnými, so svätým Vincentom, s pánom de Porte. To je aj u nás. Dajme sa viesť Duchom Svätým. Inšpirujte, keď už nevládzete vy, mladé sestry. Nežiarliť na ne, nezávidieť im, ale pomôcť im, veď je to jedno, kto tam je, ale keď sa to robí v našom duchu. Pomodlíme sa teraz na záver. Všemohúci večný Bože, tí, ktorí si ten istý včera, dnes i zajtra, ktorý si povolal našu spoločnosť k činnosti medzi ľuďmi. Požehnaj našim prácam a námahám. Naplň nás svojimi milosťami, aby sme svoje poslanie, ktoré sme prijali od našich zakladateľov, verne splnili a uskutočnili vo svojom živote. Amen. Pán s vami. Na príhovor preblahoslavenej Panny Márie, našich svätých zakladateľov, vašich krstných birmovných svätých, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen.